Pracujte na svojom spasení. Toto hovorí Božie slovo. Čo je to vlastne spasenie? To slovo v gréckom vnímaní je záchrana, uzdravenie, vyslobodenie, ochrana. My väčšinou poznáme toto slovo ako mať večný život. Ak si prešiel modlitbou spasenia, ako prijať Pána Ježiša, ako vyznať hriechy, ako prijať odpustenie, ako prijať Pána Ježiša do srdca, ak si to myslel naozaj úprimne, modlil si sa spolu so mnou a opakoval si tú modlitbu pred Pánom Ježišom, tak sa vo viere, nie v pocitoch, nasťahoval Pán Ježiš do tvojho srdca. Ako hovorí Božie slovo, nech vo viere prebýva Pán Ježiš vo vašom srdci. Je to dôležité. Čiže Pán Ježiš sa nasťahoval do tvojho srdca, znovu zrodil tvojho ducha, prijal si Ducha Svätého, nie na základe pocitov, ale na základe viery a na základe toho, že si to vyznal, tak je pokračovanie. Je potrebné sa stať učeníkom Pána Ježiša. Je potrebné nasledovať Pána Ježiša. Čiže po spasení, čiže prijatie odpustenia Pána Ježiša, začíname krok po kroku nasledovať Pána Ježiša. A akým spôsobom? Naučíme sa spoločne, ako sa máme modliť. Vlastnými slovami. Čiže tie modlitby, ktoré sú tam na internete položené pre spásu, pre uzdravenie, pre vyslobodenie, sú to modlitby SOS. Čo to znamená? Pomôžu ti k tomu, aby tie najakutnejšie problémy začali byť od Pána Ježiša uzdravované, vyslobodené. Sú to prvé kroky k tomu, aby sme nasledovali Pána Ježiša. Čiže Pán Ježiš nechce len to, aby si bol uzdravený a vyslobodený. Nechce len to, aby sa tvoje problémy dali do poriadku. Ale chce, aby si bol obrátený, znovu zrodený, plný Ducha Svätého, aby si bol ponorený, čiže pokrstený, a aby si celý život nasledoval Pána Ježiša. Ďalšie kroky sú v tom, aby sme si premieniali, alebo aby sme dovolili Božiemu slovu, aby menilo naše rozmýšľanie. Toto je napísané v liste Rimanom, 12. kapitola, 2. časť. To robíme celý život, že dovolujeme, púšťame si Božie slovo, počúvame kázne, čítame Božie slovo, hovoríme Božie slovo, činíme Božie slovo a toto mení naše rozmýšľanie. Čiže už srdce máš nové. Máš znovu zrodeného ducha. Pán Ježiš prebýva v tvojom srdci. Ale je tam ešte staré rozmýšľanie a to treba meniť na rozmýšľanie Pána Ježiša. Toto sa koná celý život. Toto je vlastne to posvetenie, čo nám hovorí Božie slovo. Čiže ako človek koná, ako človek rozmýšľa, tak koná. Preto je dôležité, aby sme vždy rozmýšľali podľa Pána Ježiša Krista. Je napísané, dostali sme myseľ Kristovu. Táto myseľ sa stále obnovuje Božím slovom. Začínajú sa meniť názory, začínajú sa meniť pohľady, začínajú sa meniť ľudia, ktorí sú okolo nás. Začínajú sa meniť priority skrze zmenu nášho rozmýšľania. Začíname sa modliť vlastnými slovami. Toto všetko prináša na scénu Pána Ježiša, Ducha Svätého, tým pádom sa meníme nielen my, ale aj naše okolie. Doteraz sme bežali za hriechom a teraz už bežíme pred hriechom, aby sa nás hriech nedotkol. Od dneska sa mení naše svedomie. Doteraz všetko bolo o ja a odteraz sa všetko točí okolo Pána Ježiša. Doteraz sme všetko robili na svoju slávu, odteraz robíme všetko na slávu Pána Ježiša.
Doteraz sme robili všetko z vlastných síl. Ja to spravím, ja to viem urobiť, ja to dokážem. Odteraz spolupracujeme s Pánom Ježišom, Duch Svätý nám pomáha a vo všetkom, do čoho pozveme Pána Ježiša, On nám pomáha robiť Jeho skutky, to, čo On má pre nás pripravené. Doteraz to bolo tak, nech sa stane moja vôľa, odteraz to je tak, nech sa stane Jeho vôľa, lebo verím, že Jeho vôľa je o mnoho lepšia ako tá moja. Takto prichádza zmena v každej oblasti, kde pozývam Pána Ježiša, kde Pán Ježiš sa stáva kráľom a Bohom vo všetkej oblasti. Urobí si tam svoj poriadok. V tomto rastieme a nikdy nesmieme prestať v týchto veciach. Takto sa stávame učeníkmi alebo nasledovateľom Pána Ježiša. Modlitba za upevnenie spasenia. Drahý Pane Ježišu, ďakujem, že som ťa mohol prijať do srdca. Ďakujem, že som ti vyznal všetky hriechy. Robil som z nich pokánie, vyznal som ich. Ďakujem, že som to odovzdal tam na kríž a prijal som tvoje odpustenie. Verím a vyznávam, že mám odpustené všetky hriechy. Verím a prijal som, že tvoja krv zmazala všetky moje previnenia. Ďakujem, že som nové stvorenie a premieňaš moje myslenie, premieňaš moje skutky na tvoje skutky, moje reči na tvoje reči. Ďakujem ti, že dostávam nový charakter a meníš môj starý charakter na nový charakter, charakter Pána Ježiša Krista. Ďakujem ti to, Pane Ježišu, daj sa mi spoznať viac a viac. Nauč ma, ako sa mám správne modliť. Pomôž mi pri čítaní Božieho slova. Chcem ťa viac spoznať a chcem, aby si panoval v každej jednej oblasti mojho života. Ďakujem ti, preto ťa volám, aby si prevzal moc skrze tvoju milosť v každej jednej oblasti, aby som bol víťaz skrze teba. Ďakujem ti, Pane Ježišu, milujem ťa a chválim ťa, že si ma zachránil, že pribývaš v mojom srdci, že si ma naplnil Duchom Svätým, že som odovzdal všetky choroby a nemoci, prijal som uzdravenie, prijal som oslobodenie a v tomto rastie. Chvála ti za to, chcem slúžiť celý život tebe, Pane. Pomôž mi v tom na tvoju slávu. Mocno mene Pána Ježiša Krista. Amen.